Takže čau, moje meno je Aďo a dneska ťa vítam pri mojom novom videu Daily Vlogu 3. To ja preto robím, aby som lepšie točil videá a hlavne ja hejterov neberem do úvahy, lebo to mi hovorili aj ostatní youtuberi, áno, napísali mi, že nemám si brať to do úvahy, že aj oni hejtovali a potom prestali úplne písať a potom už vôbec ich nehejtovali. Takže no, už netradične v mojej izbičke, no tam je kuchyňa. Teraz točím tu, lebo teraz mám tu čas, no. Potom sa vám ešte ozvem a počkajte, ešte niečo. Budem točiť, odkedy? Od zajtra si natočím prvý challenge, budem asi sám. Takže nebude to veľká sranda, ale aj to bude výhadané. Zatiaľ sa majkajte, len to som sama chcel vám zvoliť. Zatiaľ sa majte a zatiaľ čau. Takže čau. Teraz som v inej izbe, tu som predtým v kuchyni, to je náš gauč. A ešte pôjdem 12. alebo 14. augusta pôjdem do Badašu, aj tam vám bola čo natočiť. Takže bude z toho veľa záberov. Asi. Ešte toto som vám zatiaľ chcel povedať zase. Zatiaľ sa dobre majkajte. Zatiaľ. Zase čau! Moje meno je Aďo. To som len chcel tak zasrandovať. No. Troška sme sa zasmiali, teraz pôjde. Alebo teraz to vám natočím. Viete čo, teraz. Teraz je tá chvíľa, ale už viacej by som poprosil, lebo keď už tam vidím, že 2-3 odbery, no už to bude lepšie, tak už budem vedieť, že čo a ako. Tak už ja sa s vami lúčim, no je to krátke, no, čo sa dá robiť. Je to krátke, ja sa s vami už lúčim, tuto s mojim gaučom. A ale už nastálo. Čau.